Čaute ľudia, vítam z ďalšieho videa, dneska si ideme zahrať Fortnite s kamošmi. Okej. Dobre. Je u mňa aj brata, dnes tak bude hrať tiež. Ukáž sa na kameru. Okej. Poď, ideme Battle Royale. Nezabudnite hodiť like a odber. Ale mám budeme skákať. Neviem, či to označ. Dobre. Je úplne jedno, kde budeme skákať. Raben. Desculpa, tak ja si tam tiež Co koľko sa to načíta? ale či Roman, tam si najlepší skús, to je tá. Nejako. Je potom to minúť. A milé známa týde. Okej. Okej. No. Ale mám môžeme skákať aj sem. Ukáž. Kde? Tam bol na tu. Tam neskáčme, tam je to zbytočné. Skáčme niekam inám, treba. Kam sme skočili? Seba. Trebárs. Na Mount Olympus. Tak skočme na ten Mount Olympus. Dobre. Najprv skočme sem, to menšie a... Potom na krčem. Tam máš... Ty tam nejdeš? Tam máš vyššie lútu práve, že... Ako nie, že vyššie lútu, ale máš tam docela dosť lútu. A kam ty ideš? Veď sem? Dobre, ja som tu. Čau, ty mi Aj. mám hodím do toho. Máš tu broku. Co? Fialová broka berem. I máš tu šedú broku, keď chceš. Ja mám už dve. Máš to aj broku. Taký dobré, keď sme si náhodou mať alebo takže robíme. Ale ja to mám, takže ja som hľadal opraviť, takže ten môj je... robí si srandu. Ak tu vidím auto, tak ideš, ber ho. Ja neviem šoferovať. Ty nevieš šoferovať. Auto. Ja šoferujem jak nevidím. To je jedno, nevieš akože šoferovať auto až k Mount Olympusu. Tam, nevieš vyšoferovať. Nie, poď ty šoferuj. Poď ty šoferuj plus. Ukáž, ako máš auto. Všetko je normálne, poď. Ja tu obchodím. Ok, ideme. Pevne, že môže takto prešoferovať. Tu to tak trošku viem, ale neznajú. Počujem typkov. Je tam za... Tam je typek. Ukáž mi aj za ním, či máš fajky. Ja som za hentým je typek.
Ja to ještě dát tupec. Kuku. Vidím ho. Knok. Tak počkaj, já mu dám detektor. A neobykiksuj ho. Počkaj, nie, nebykiksuj ho. Kam? Dobré. Počkaj, zavři ty dvere. To se nedá, počkaj. Hej, zober ho do rúk. Zober ho do rúk, rýchlo. Mám ho. Počkaj, ja mu niečo zaremontujem. Level up. Chudák. Počkaj, ja greedy zalecujem. Chudák. Tak mi poj moja. Chudák to jaký, to sme boli jak toxík. No trošku dosť. akože. Trošku dosť. No stalo sa. Ľudia inak asi nie je toxík, ale niekedy to spravili takú blbosť. Veď a čo prečo nie? Prečo nie, ale tak. Ale Ježiš, to často čo spravil. Ty snajpu? Dočkaj. Jest. Dajte. Ježišmaminko, čo si chcel? Že či chceš snajpu? Snajpu? Jakú? Super. Super. No. Tak daj. Ale to bola toho týka. Však modrú. Však myslíš modrú. No. Tak daj. Povedz modrú, prečo hovoríš super R? Povedz modrú. Kde je? Kde je? To ja ti uhodním. Víš, ale to čo je za scope, prosím ťa. Ukáž. Nechcem to, nemám rád ten scope. Nemám rád ten scope prostě. No ja, tak nehovorím. No tak to. Ideme niekam, ja si neviem vlastne fajtiť s typkami, mňa to nebaví, keď Taká mizá je to, keď za chvíľu ide zóna. Teda no akože za chvíľu prestane zóna. Ježišmarja. Tak pomeď sem, ti to bude veľa typkov. Kam, označ to. Sorry, ja som ho dobral. Tak to označ znova. Ok, tak poď. Evo. Nezabijem sa, tak točím. Čo vadí? Čo? Nezabijem sa. Letím ala na dole. Poď šoferuj tam. Nie, Chceme čo vyskúšať. Chceme čo vyskúšať. Á, dobré. A sorry, Kio. Ha! Tak to je, že najväčší profíky. Ja to sa takú utrhne. To sa ale na ulic? O! Ty vole! Bacha, dixi. Daj. Ja že ale... Ja mám strašne zlý deň. Ježiš, ešte ďalší. Počkaj, kde je? To má AMG 3 šedé, vieš čo? Najlepší je, že ešte má to byť. Ďalší! Tak kamo je... Ty chcel fight, ty chcel fight. Ty vole, kamo. No Miklo. Ten ti dal? To mám troška na lápe, ale to troška. To zabiješ ako nič. Hotovo. Tam má jeden týpek. Počkaj, Roman, daj ho do rúk. Roman, daj ho do Sú rúk. tu týpci, na čo to budem robiť. Ja nechcem byť toxic. Je si ďalšie level up. Ďalší. Ježiš, zase to nubáci. A to sú boti reálne. To sú boti. No, ale dobrý bol. Ale dobrý boti, haha, mne sa baví s botmi. A nie, chcem normálny typkom, to ma baví. To sú bodi jak blond. Poď, počujem fajty. Ja si... Počkaj, Roman, ty si
Počujem fajty a vidím auto. Toto není za snajpu. Miro. Sorry. Dám si bírej. Chceš legendary zbraň? No ja, ale podľa toho jakú. Takú... Ja mám tak blbý aim. Ja bežím tam, kde som to... Nový jeden typek. A kde si? Nevidíš? Dead. Dobre, ja idem tam, kde som to označil, tam sa stretneme. Je tu strašne veľa ľudí, tak idem preto. Ale tu je veľa týpov. Ale kamo tu je, ale ja som mám veľa auto, že ale že brzo, yes, ja mám pekne. Tak si sa páči. Ty máš troch a ja som zabil troch. Korunka. Máš tam korunka? Čo? Áno. To je korunka. No ide som na auto do... Nie! Nie, do rysy! Ne. Okej, aspoň ma nevidia. Nevidia ma, pohoda. Nevíš pre mňa? No, budem sa snažiť. Vieš, ja mám 70 HP, tak to pre mňa. Ale bacha, keď sem pôjde, sú typci reálne. Ale čo išli, poď rýchlo. Kde si? Však nevidíš, tu som, označil som ti to ešte aj. No, tak som mŕtvý. Tak idem ti pre kartu. Ok. Ja mám aj boosta, zabijem boosta, aj korunkáča. Roman, a čo? To nie. Nevíš moje auto. Tu máš takú zimku. No a tam máš rebut, to má rebutnúť. Ja bol vtedy, ako príde zóna. Stíhaš. No rýchlo. Však sa vystávať, máš milión matra. No tak to nestíham. No ale stíhaš mi mitky. Tak počkaj, nájdem si. Nechaj nevrejúci. A na čo sú ti dve ajerka? Čo? Na čo sú ti dve ajerka? Neviem. Rebutni ma hentam, na tom... Bežím. Sem ma rebutni. Bežím. Bacha, videl som tam typka. Ja mám... Kde si zachytiť typkov, ja som ty. Je tam typek, bacha. Hej? No, asi videl som ho, tak poď. Však sa zastávať, máš matro. No, jo. Stíhaš. Hlavne nožke. Stíhaš, že nič. Veď ja mám 3 letáky. Hodíš mi to zlaté ajerko? Ešte je na bohe. Hodíš mi to zlaté ajerko? Čakaj, idem za tebou. To je toto? Áno. Prečo? Prosím, ja mám šedú pištolku. Tak, Čo? ty to máš. Čo? Daj mi ešte náboje, prosím ťa, k tomu. 7 nábojov mám do toho.
Hej? Mhm. A čo, prečo nie? To daj. Počkaj, tieto sú do toho? Nie. Vlastne ja si môžem vyhádzať všetky, No tak vyjač. Dík. lebo veď ja mám medailon, takže mne to môže byť jedno. Ok. Tak poď. Ja mám, Roman, ja mám aj korugu, aj medailon. Daj mi jednu medkýdu, keby skapem náhodou. Hoď jednu. Máš 3 či koľko. Mám 3? Tak hoď jednu. Tak jednu hoď. A hoď mi potom jednu, ja som ti vám hodil pre. Ok. Na to máš jednu. Ty máš medailon? Áno. Tak to ti môže byť jedno, že mi dáva všetky náboje. No. Kompletka. A čo prečo nie? To je M14. Škoda, že tu není. Typek, nie typka. Nevidím ho, ale počujem tu typka. Počujem tu typka. Tu mám bol ja. Nebol. Nie, máš... A keď Tu chodí typek, ja ho počujem. to som ja furt. Nevidím typka na streche. Kde? Označ. Po tou strechou je proste. A počkaj, ja mu tam dám našiel. A už je dole v bazéne. No, nie, to je toto, aha, Jarko, že to je iné. Bacha, chce ťa zabiť. Čo ti to robí ten toto? O, kde je ty? Ha! To bol jaký noob. Uber si čo chceš. Tak počkaj, ja to vyhodím. Čo robíš, že? Jaj? Tak aktivujem. Čak aktivuj, ale keď tam môže aj hitnúť, vieš? Ber auto a Tak idem. bude to zdrhám. Poď, Tak? poď. Poď! Idem. Ajajaj. Nie, usnaží sa na mňa, kamarát. Keci. Chceš to ne? Tam ideme. Chceš to mňa dať keci? Nech ho rebutujú, ideme tam, dovnitř. Nie, nikoho. Niekto rebutuje. Tu je. Mimo. Dostal. Ha, zabil som ho. Čo si myslel, že je No, to nejaký bug? SMGčko, to mohlo byť, ale rukavice. Fialová matka to bere. Aha, zlata. Čo zlatá? Zlata táto zbraň. SMGčko veď. A to se platí. Tam poď ideme. Ja mám nože. Oho. Ja mám skôr z fialového, z Epiku. Poď. Je puto zbierame tak na zlatu. No, na tu. Veď. Vidím ďalšieho. Kde? 72. Nok. Je no? Ja som monoko, či kto? Ja? Dohoda. Dáš. Dead. Ha, 2 kg. To nemusel vyzerať, hej? Koľko máš kilov? Ja? 5. 7. Sorry, že som ti ho vyžral, ale... Veď to hovorím. Nička, berem. Nekoľko tých fightov. Prečo? Lebo sa dáme nička. Poď. Toto sa dám. Ale si ma padnú celku, že ho... Toho som... Keď ho dám jeden... Ešte no... Ale to je zlatá zbraň je opäť jak svinia. Ktorá? To je to, čo si mi dal. Vidím ďalších typov tam.
Dajme. Som taký slepý s tým ajerkom. To je nápad z kovu, že brutálny nápad. Však ja s týmto dám brutálne. Mám nokty 500 vyselačkov. Ďalší nok. A to mi nechaj. Počujem zada. Dead? Yes, máme tam vína! Čo vyššie? Je tam vínik, bez korunky škoda. A ja s korunkou. Lebo lepšie vsadiť do toho. Čo to sme dobrý? Poď do lobby. Dobre. A čo ideme? Ja si video už skončil. Keďže ľudia, ak sa vám to páčilo, jak áno, tak hoďte like a odber hodili, nemám tu vina. Ale čau.